Dámy a páni, dajte like na toto video, ak si myslíte, že ma nenájdu. 2 seconds later. Nie! Nie, je tu! Nazar ľudia, dneska si zahráme Prop Hunt priamo v Robloxe. Ako môžete vidieť, stále hacker drží môj účet, čiže čo potrebuje spraviť je dať like, pripojiť sa na náš Discord, pripojiť sa do Roblox grupy. Bude najlepšie, čo môžeš spraviť. A ja tu dneska vítam moju priateľku Minux a Fetoša, ahojte. Ahoj. Ty si kamera, tak nás točíš. Našou úlohou dneska bude sa schovávať takto v Robloxe. My sme nejaké určité itemy a ty vlastne sa musíš schovávať, aby ťa nenašli. Keď ťa nájdu a zabijú ťa, tak sa z teba stáva vlastne takisto seeker. Viete tu robiť soundy a vlastne ako keby tak pomáhať tým seekrom. Princíp je, že im nechceme proste pomáhať. Dobre, ja tu čakám a ja si myslím, že som si našiel veľmi dobrú schovávač. 2 seconds later. On ma trafil! Lebo ja to mám priamo oproti tomu, čo som. A vy ste ako na tom? Som si našiel zranenie, že perfektnú schovku, podľa mňa. Ja tu už mám len... Ja som sa postavila ako kužel vedľa kužela. Ja si zatiaľ dám spin. A dostal som 50 coinov, ďakujem a ja krásne. A ja si myslím, že zatiaľ super, tak dobre sme sa tu dali. Každopádne už je len 8 hiderov, ešte už len 8 ľudí, ktorí sa schovávajú. Už idú, už to tu skúšajú, o prosím nie, choď preč. Našli! On ma trafil! Jak to spravil? Dobre, tak teraz sme sa zmenili a bohužiaľ hľadáme Fetoša. Fetoško, kde si? Na? Ja už som ti... Mám ťa! Čo? Mám ťa! Mám ťa! Mám ťa, dobre. Jasné. Ďalších troch hajderov. V kľude, Fetoš, netráp sa. To je hrozná hlúposť. Aj, našiel som tu. Našiel som tu typka, uteká mi tu kazeta, ide k tebe. Zlatko, chyť ju. Kde? On má nejaký speed, tu je kazeta. Kde? Tu je, tu beží. Vidím. Mám ho. Dobre. Môžeš byť úplne kdekoľvek. Tomu ver, sa dá vyskákať? Nedá, to len tak vyzeralo. O, našiel som tu niekoho. Tu bol, mám ho. Nice, okay, let's go. Našiel som dvoch. Aha, ty mám si na tretom mieste. Mám tretie miesto, super. Ja som krabice, ja som dve také krabice. Na niečo iné? Za alebo... 50 robuxov. Toto si ty, že? Táto krabička pri košľutom. Asi budem, áno. Čo si to ty? Asi áno. A tu ma nájdu. Ó, toto. Tak toto by nemuseli nájsť. Toto je super. Ja som si našiel tiež dobrý spot. Ja som tu našiel úplne super spot a ja môžem spektatovať seekerov. Dámy a páni, dajte like na toto video, ak si myslíte, že ma nenájdu. A napíšte komentár, ak si myslíte, že ma nájdu, ale ja pevne verím, že nielebo. Nie, nie, je tu. Jaj, jak ma našli. Bože, to je scam. Áno, našli ma. Jak to? Twilerko, takto sa necháš chytiť. Dámy a páni, dajte like na toto video, ak si myslíte, že ma nenájdu. 2 seconds later. Nie, nie, je tu. To čo je za hlúposť? Fetorinko, kde si sa schoval? Nepoviem. What? Ej, Fetorinko, mám ťa. Našiel ťa. Mám ťa. O, tu je nejaký pohárik. Kámo, musíme prísť na nejaké lepšie skóry. O, Kokozo našiel 6, OK. Potrebujeme nájsť nejaké veľký mozog, big brain spoty proste, aby nám to proste nejak dalo. Chodce, dobre, utekám, abort mission. Ja som ťa videla. Nie, rýchlo, free seekers za 50 robuxov. Free seekers za 50 robuxov, prosím, free seeker. Oni ma zabili. To je taký scam, ja som dal free seeker za 50 robuxov. Čauko. A vás to nefrízlo, že? Nie. Jasné. 50 robuxov. Á, Fetoš! Fetoš! Ne, také to je. No, je spravo, vľavo, hore, dole. Ale ešte som to zasekol! Mám ťa. Kde bol? Nikdy mi neújdeš, on bol schovaný ako donát. Myslel si, že... On bol donát a myslel si, že ho nenájdem. Bohužiaľ, Fetoš. Takýto scam. Ty si vieš odzoomovať a hlavne vieš spektatovať. No, len aby. Som nevedel. Vieš dať spektate. Ty hnusák! Ty špindirák! Ty niktoš! Slime trapka, 500 coinov! Wapapau! Rýchlo! Bože môj, čas mi robí zle v kuse, ty kokos. Poď sa pozerám ja. To zrazu počkaj. Zjavil. To bol scam? Ten dvakrát spíť za 200 robuxov je jednorázový? Tak to ťa pekne oklamali. To je scam. Ty si mil 200 robuxov kvôli jednomu speedu na jednu... Okay. Ja som myslel, že to je nekonečné, lebo tam písalo unlimited. To je scam jak dielo. A ja som prvá! Mi ja našiel najviac ľudí. Nice. Wow, okay. Paráda. Nejaká lopta by som chcel byť. Bože, by som bol lopta. Ja som lopta! A ja som lopta! Ja som si to normálne privolal.
teraz musím vyhrať. Takýto spot, to je proste parádny spot. To strašne na prd, že ti to ukazuje proste, keď niekoho hitneš. To by nemalo. Vale, to je nefér. Žltá lopta, otázka, že? Nie. Mohlo by to z červená dnež srdiečko ukázať. Určite si žltá. No, skorej. Si pri modrej stene, že? Čo ty teraz? Čo? To čo? Čo? Že on je mia... Počkaj, ticho. O, pri mne niekto je. Pri mne niekto chodí. Aj pri mne. A ďalší? Kde to okuliare? Zelené okuliare sú frajerské tu na stole. Prosím, nechaj ma, nesmieš ma tu nájsť. Nemôžeš ma tu nájsť. Posledný traja, 50 sekúnd. 3, 2, 1, máme to! Jupi! Máme to! Dali sme to! Hurá! Kámo, láska, nekrič toľko. Há, hurá. Dali sme to! Je to tam, vyhrali sme. Toto musím vyhrať, toto ma nemôžu nájsť, není šanca. A teraz mi to až pripočítalo ten freeze, čiže môžeme použiť ten freeze, ako náhle pôjde do tuého. Určite tvár, lebo ticho je. Nechaj ma! Use freeze! Všetci ste zasnúť! To bol Tyler! My ideme za tebou! Kde si? Tyler... Use freeze. Freeze za 50 robuxov. Zase freezeš? Už nemám Robux. Už šiel niekam. Is this you? Nie. Kam si ušiel? Is this you? Ja neviem. Nikde. Nie, to bola Charlie. Okay, to nebolo. Kam si ušiel? Nikde. Ja ťa nájdem. Neviem. Ja ho nájdem, určite nájdem tuto. Tyler, ako je v tom chráme? Veľmi dobre. Mr. Wolven, Mr. Kto tu čeká? Kto tu bežal? Mr. Wolven. Koho som tu ono palicu našiel? Toto je tá palica. Počkaj. To čo je? Kde je palica? Ale tu niekto utekal. No veď to, že nejaká palica utekla. Osi z nás zrobil srandu. To je Tyler? Tyler? Ty si palička? Lukas. Mr. Lukas, Mr. Triope, Mr. Bobe! Nie! Prečo? Ja sa tak dobre sa mi utekalo, keby ten sprostý Lukas nešiel za mnou. Máme ťa. Môžeš hľadať s nami. Ach jaj. Proste vy ste úplne hnusní, vy ste zaujatí voči mne za to, že som najlepší. Minulú hru som vás nehal akože. Za to, že vy to vôbec neviete hrať, aha, tak teraz mi chcete pomôcť. Aha. A tam je to hľadal začiatku. Je nejako. On bude... Ó! Tak toto je turbo OP. To ešte musíme dať niekedy, ty kokos. Ja toto, keď sem sa dám, tak to bude extrém. To ma nikto nikdy nenájde. Kde je? Ja ho tu hľadám, ale akože ja ho tu nikde nevidím. On sa nejak turbo skrýl. Má 5 sekúnd, on to vyhrá. Ja vôbec neviem, kde je. On to vyhrá, je to frajer. Vyhral to. OK, dámy a páni, to je bolo na nej všetko. Ja ďakujem dneska Fetošovi a mojej priateľke Miňuk, že tu dneska so mnou boli. Nemáš na čo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak vám nezabíjať like, ak sa ti video nepáčilo, daj like, by sa nikdy nevracali. Oni budú dole v popise, takisto Discord, takisto naša skupina v Robloxe bude dole. A napíšte odkaz hackerovi, aby mi vrátil naspäť účet. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce. A chalani, Miňuks, nazdar.